Ahojte. Decka, mohol by niekto z vás zaskočiť? Roba potrebuje si vybaviť niečo veľmi súrne. Ja môžem? Ja tiež. Výborne. Ale ešte predtým by sme sa s tebou chceli porozprávať o mame. Neboj, sľubujeme, že to už bude naposledy. Len sme si s Ďurom uvedomili, že ťa vlastne chápeme, prečo si nám o mame nepovedal. A chápeme tiež, prečo si to všetko tajil. Áno. Aj keď s tým nesúhlasíme, ale hej, chápeme to. Kto si dá špecialitu dňa? Ty si piekla niečo aj mimo menu? Áno, tento milý pán zákazník ma poprosil, aby som mu oživila spomienky. No, za to my už nič oživovať nebudeme. Ešte by sme sa dozvedeli nejaké ďalšie katastrofy. Čo nezáleží, jedine na...